bývalý komárny Matador sa zanedlho premení na obytnú štvrť. Výšková bytovka Matadorka už je skoro dostavaná. Dnes pri tom silnom vetre z nej dokonca odletela plachta z lešenia. Dúfam, že nikomu neublížila. Niektoré výrobné haly budú prestavané na byty a na penzión. Výrobné haly nie sú technickou pamiatkou. Pochádzajú ešte z čias, keď sa súčasťou Matadoru stal predchádzajúci závod na výrobu smaltovaného riadu. Smaltovňa bola založená v roku 1899. Toto krátke video je len taká malá pamiatka, než to všetko prestavajú.